Behom druhej svetovej vojny zahynulo celkovo zhruba 75 miliónov ľudí, čo boli 3% vtedajšej svetovej populácie. 40 miliónov z nich boli civilisti a z toho 6 miliónov Židov. Jednou z tých 6 miliónov bola aj Anna Franková, ktorá sa so svojou rodinou počas druhej svetovej vojny skrývala pred nacistami v Amsterdame. V čase, keď sa skrývala, si Anna písala denník, ktorý sa zachoval a po vojne bol zverejnený. Vďaka tomuto denníku sa na jej príbeh, ktorý pozná takmer celý svet, nikdy nezabudne. Anna sa narodila 22. júna 1929 v nemeckej židovskej rodine rodičom Ottovi a Edith. Otto bojoval ako nemecký dôstojník v prvej svetovej vojne a po jej skončení pracoval v rodinnej banke a Edith bola ženou v domácnosti. Anna mala o 3 roky staršiu sestru Margot a vo Frankfurte prežili šťastné prvé roky detstva, kde vyrastali po boku jak židovských, tak i nežidovských detí. Rodičia mali veľkú knižnicu a nabádali dcery, aby sa venovali čítaniu. V roku 1933 sa však dostal k moci Adolf Hitler a Židia začali byť označovaní za tých, ktorí môžu za všetky ekonomické a sociálne problémy v krajine. Rodina sa prestala cítiť v Nemecku bezpečne a tak sa ešte v tom roku rozhodla odsťahovať do holandského Amsterdamu. Nejaký čas boli u svojej babičky Rose Hollanderovej, ktorá žila v Aachene, čo bolo nemecké mesto, avšak hneď vedľa holandských hraníc. Otto Frank vtedy ešte zostal vo Frankfurte, ale potom, keď dostal ponuku na založenie spoločnosti v Amsterdame, odišiel, aby si mohol zariadiť prácu a ubytovanie pre svoju rodinu. Pracoval v spoločnosti, ktorá predávala ovocný extrakt. Edite, ktorá pendlovala medzi Aachenom a Amsterdamom, sa podarilo nájsť byt na námestí Mervede v amsterdamskej štvrti a spolu s Margot sa tam presunula koncom decembra a Anna, ktorá stále bola u starej mamy, sa dostala k rodine vo februári. Presun z Nemecka do Holandska sa tak podaril a rodina bola opäť spolu a zatiaľ v bezpečí. Frankovci samozrejme neboli jediní Židia, ktorí opustili Nemecko. V rokoch 1933 až 1939 ich z Nemecka utieklo 300 tisíc. Sestry boli presťahované do Amsterdamu, zapísané do školy a aj napriek počiatočným problémom s holandským jazykom sa Margot stala výbornou žiačkou. Anna sa čoskoro cítila v škole ako doma a kamarátila sa s deťmi v jej veku, ako napríklad s Hannah Goslar, ktorá sa neskôr stala jednou z jej najlepších kamarátok. Približne 7 rokov celá rodina žila v bezpečí pred nacistami, no 15. mája 1940 sa to zmenilo. Nemecká armáda totiž vtrhla do dovtedy neutrálneho Holandska a začalo sa prenasledovanie Židov a tiež ich diskriminácia, ktorá sa neustále stupňovala. Židia nesmeli byť majiteľmi vlastných obchodov, nesmeli v noci vychádzať na ulicu ani sedieť na dvore svojich domov, nesmeli sa voziť v hromadnej doprave, dokonca ani v súkromných autách. Anna s Margot museli v roku 1941 začať chodiť do školy vyhradenej len pre Židov a o rok neskôr vyšlo nariadenie, podľa ktorého museli všetci Židia mať na oblečení prišitú, dnes už všetkým známu, žltú hviezdu. Otto Frank sa pokúsil zariadiť odchod rodiny do USA, čo bolo jediné miesto, ktoré sa mu javilo ako životaschopné, ale jeho žiadosť o vízum nebola nikdy spracovaná a tak museli ostať naďalej v Holandsku. Na svoje 13. narodeniny, čo bolo 12. júna 1942, dostala Anna zošit zviazaný červeno-bielou kockovanou látkou a s malým zámkom na prednej strane. Rozhodla sa, že ho použije ako denník a začala doň takmer okamžite písať. Vo svojom zázname z 20. júna 1942 uvádza zoznam obmedzení uvalených na životy holandského židovského obyvateľstva. Tesne po Anniných narodeninách sa rodina plánovala ukryť, ale 5. júla dostala vtedy 16-ročná Margot písomné oznámenie od Ústredného úradu pre židovskú emigráciu, ktorý jej nariadil nástup do pracovného tábora. Preto boli Frankovci nútení posunúť plán o 10 dní dopredu.
Krátko predtým, ako sa ukryla, Anna darovala svojmu priateľovi a susedovi Tosiemi Coopersovi knihu, čajovú súpravu a plechovku guľôčok. 6. júla zanechala rodina Frankovcov susedom Cooperským list, v ktorom ich požiadala, aby sa postarali o ich mačku Morty. Otto podľa vopred vypracovaného plánu ukryl svoju rodinu v nepoužívaných priestoroch firemného skladu, do ktorého viedol vchod cez dvere ukryté za špeciálnou otočnou knižnicou. Boli odkázaní na pomoc priateľov, ktorí ich kryli a zásobovali potravinami a najnutnejšími potrebami. O ich ukryte vedeli len 4 ľudia, ktorí patrili medzi zamestnancov Otta. Boli nimi Jonathan Kleiman, Viktor Kugler a 2 sekretárky Meep Geesová a Beb Voskujlová. Títo ľudia predstavovali ich jediný kontakt so svetom po dlhé mesiace. Starali sa o všetky ich potreby, zaisťovali ich bezpečnosť a dodávali im jedlo, čo bolo s pribúdajúcim časom náročnejšie. Anna písala v denníku o ich obetavosti v najnebezpečnejších dobách. Všetci si boli vedomí, že ak ich chytia, môžu za ukryt Židov čeliť trestu smrti. V meste sa rozšírila fáma, že Frankovci utiekli do Švajčiarska, čo odvrátilo od ich úkrytu pozornosť. Za niekoľko dní sa k Frankovcom do ich úkrytu pridali Van Pelsovci, medzi ktorými bol Herman Pels, Augusta Pelsová a ich 16-ročný syn Peter. A potom v novembri zubár a rodinný priateľ Fritz Pfeffer. Anna písala o svojej radosti z toho, že sa mohla rozprávať s novými ľuďmi, ale aj o rýchlo sa vyvíjajúcom napätí medzi rodinami, ktoré boli nutené žiť v takto obmedzených podmienkach. Potom, čo sa o svoju izbu delila s Pfefferom, Anna zistila, že je neznesiteľný. Hermana van Pelsa a Fritza Pfeffera považovala za sebeckých, najmä čo sa týka množstva jedla, ktoré konzumovali. O nejaký čas neskôr sa zaľúbila do Petra, od ktorého dostala svoj prvý bosk. V meste vtedy prebiehali početné razie, no úkryt Frankovcov sa im nepodarilo nájsť, hoci po vlámaní do skladu polícia celú budovu dôkladne prehľadala. Pri písaní denníčku Anna skúmala vzťahy s členmi svojej rodiny a emocionálne sa považovala za najbližšiu k otcovi. Tiež často písala o jej zložitom vzťahu s matkou a o jej zmiešaných pocitoch voči nej. Sestry Frankové dúfali, že sa čo najskôr vrátia do školy a učili sa aj behom schovávania. Anna trávila väčšinu času čítaním a štúdiom a pravidelne si písala a editovala svoj denník. Okrem rozprávania o udalostiach, ktoré sa stali, písala o svojich pocitoch, viere, snoch a ambíciách a témach, o ktorých si myslela, že o nich nemôže s nikým diskutovať. Keď jej dôvera v písanie rástla, písala o abstraktných témach, napríklad o viere v Boha a o tom, ako by definovala ľudskú podstatu. Chcela sa stať novinárkou a do svojho denníka si v stredu 5. apríla 1944 napísala: Konečne som si uvedomila, že si musím robiť školské povinnosti, aby som nebola ignorantkou, aby som pokračovala v živote, aby som sa stala novinárkou, pretože to chcem. Viem, že to dokážem, ale ešte sa uvidí, či mám naozaj talent. Denník si písala pravidelne až do svojho posledného záznamu 1. augusta 1944. Ich úkryt bol prezradený 4. augusta 1944 po takmer 761 dňoch v stiesnených podmienkach a nikdy sa s istotou nezistilo, kto ich zradil. Všetci boli prevezení do ústredia hlavného ríšskeho bezpečnostného úradu, kde boli vypočutí a na noc zadržaní. Ich úkryt bol dôkladne prehľadaný, pričom na cesti hľadali najmä peniaze a cennosti. 5. augusta boli prevezení do preplnenej väznice a o 2 roky neskôr boli prevezení do tábora Westerbork, cez ktorý v tom čase prešlo viac ako 100 000 Židov. 3. septembra boli naložení do posledného vlaku, ktorý odchádzal z Holandska do koncentračného tábora Auschwitz-Birkenau. Tam rozdelili väzňov na mužov a ženy, ktorí sa nikdy viac už nestretli. Už spomínaní zamestnanci Otta Franka, Viktor Kugler a Jonathan Kleiman boli uväznení v trestnom tábore pre nepriateľov režimu v Amersforte.
Kleiman bol prepustený po 7 týždňov, ale Kugler bol až do konca vojny zadržaný v rôznych koncentračných táboroch. Mip Gisova a Beb Voskuliova boli vypočuté, ale neboli zadržané. Nasledujúci deň sa vrátili do skladu a našli Anine papiere porozhadzované po zemi. Zozbierali ich rovnako ako niekoľko rodinných fotografií a Gis ich chcela po vojne ani vrátiť. Anna a Margot boli koncom októbra 1944 presunuté z Auschwitzu do iného koncentračného tábora, a síce Bergen-Belsen. V zime toho roku tu kvôli katastrofálnym hygienickým podmienkam vypukla epidémia tyfusu. Anna, tiež sama chora, sa starala o svoju sestru až do jej smrti a zomrela len niekoľko dní po nej v marci 1945. Koncentračný tábor bol oslobodený britskou armádou len o niekoľko týždňov neskôr. Edith Franková ostala v koncentračnom tábore Auschwitz-Birkenau, kde v januári 1945 zomrela od hladu a na totálne vyčerpanie. Otto Frank bol jediným z 8 utečencov, ktorý prežil. Bol umiestnený v Auschwitz-Birkenau, z ktorého ho oslobodili sovietskí vojaci 27. januára 1945. Vrátil sa do Amsterdamu a neskôr žil vo Švajčiarsku. Znovu sa oženil a zomrel v roku 1980. Hermann van Pels bol poslaný pravdepodobne hneď po príchode do plynovej komory v Auschwitz-Birkenau. Podľa Otta Franka však žil ešte niekoľko týždňov. Augusta van Pelsová prišla do Bergen-Belsenu transportom v novembri 1944. Tam sa stretáva s Annou a Margot, no po krátkej dobe zomiera počas prevozu do koncentračného tábora Terezín. Peter van Pels zostal taktiež v Auschwitz-Birkenau. Krátko pred jeho oslobodením začali Nemci evakuovať tábor a kto dokázal stať na nohách, musel ísť s nimi. Medzi evakuovanými väzňami bol aj Peter. Zomrel 5. maja 1945 na totálne vyčerpanie. Fritz Pfeffer bol v októbri 1944 deportovaný do koncentračného tábora Neuengamme. Zomrel vo veku 55 rokov na vyčerpanosť, nedostatok jedla a chorobu. Jedným z krásnych okamihov v Aninom krátkom živote bol darček, ktorý dostala k 13. narodeninám, a to už spomínaný denník. Začala si doň zapisovať udalosti od 12. júna 1942 do 1. augusta 1944 a zachytávala v ňom všetky udalosti, ktoré sa okolo nej diali, rovnako ako aj jednotvárne dni v ich úkryte. Potom, čo v marci 1944 začula v rádiu výzvu, aby občania poskytli svoje denníky pred povojnovú zbierku, ktorá mala slúžiť na historické účely, začala denník prepisovať do podoby ich knihy. Počas 10 týždňov tak prepísala podstatnú časť svojho denníka a stihla pripraviť 324 strán svojej novej knihy. Keď sa Otto Frank po oslobodení vrátil do Amsterdamu, odovzdala mu Bib denník jeho dcéry. Neskôr jej denník upravil do knižnej podoby a v júni 1947 kniha prvýkrát vyšla v Holandsku. Originálne texty získal podľa závetu Otta Franka Holandský štátny inštitút pre povojnovú dokumentáciu. Jej denník bol vydaný v miliónoch nákladoch a preložený do 60 jazykov. 3. mája 1960 bol v dome na ulici Prinsengracht číslo 263 v centre Amsterdame otvorený dom Anny Frankovej, ktorý slúži ako jej múzeum. Anna tiež do denníku napísala: ak nemám talent na písanie kníh alebo článkov v novinách, môžem vždy písať sama pre seba. Chcem však dosiahnuť viac. Neviem si predstaviť žiť ako matka, pani Van Daan a všetky ženy, ktoré pracujú a potom sú zabudnuté. Aj keď sa nedožila dospelosti a nestala sa novinárkou ako túžila, rozhodne neostala zabudnutá. Jej príbeh totiž pozná celý svet.